Ako východiskový bod sme zvolili obec Magnezitovce. Po posunutí maďarskej hranice na kataster obce v roku 1938 sa rozhodnutím viedenskej arbitráže začala v roku 1941 výstavba železnice Chyžnian-Voda-Slavošovce. Týmto sa mal tento región spojiť s Banskou Bystricou cez Revúcu, Tisovec a Brezno. Vystaval sa železničný most dlhý 102 metrov s najväčšou výškou v oblúku 36 metrov a dva tunely dlhé cirka 220 a 2500 metrov. Veľký tunel prechádza popod vrchom Môlka. Stavebná časť oblúkov je tvorená ručne opracovanými žulovými kvádrami o hmotnosti 150 až 200 kg. Tunelová časť je vysoká 6,5 metra a široká 4 metre. Spodná časť je vybetónovaná spádovaním do stredového otokového žľabu. Tunel je riešený v dvoch miernych oblúkoch s výklenkami ako odpočívadlo po 60 metroch dĺžky. Keď po kapitulácii Maďarska bolo južné Slovensko opäť pripojené k Československu, vybudované tunely stratili pôvodný význam a práce boli v roku 1949 definitívne ukončené. Navozený materiál bol prevezený na mládežnícku stavbu Trať mládeže, Banská Štiavnica, Hronská Dúbrava. Tunely aj most sa zachovali dodnes, ich kvalita je stále vynikajúca a využívajú ich na prechod na Revúcku dolinu mnohí turisti, ba aj zahraniční návštevníci. Na oboch stranách veľkého tunela sú pre turistov a návštevníkov urobené sedenia s ohniskom na odpočinok.